strede ihriska a Rusi opäť úspešní. Mimochodom Fjodorov je staví gól, Ovečkin! Ovečkinov tretí gól na šampionáte, v každom zápase zvyšuje svoj gólový účet. A ako som povedal, čistá jasná môže prísť, blesku rýchly úder. Ovečkin sa nerozpakoval okamžite, ako sa puk dostal k nemu. Prestrelil medzi na bránke, ktorý možno na chvíľočku si prestal všímať počínanie si ruských hráčov. Pozrieme sa na to, nevidel lepšie. To je ten pravý dôvod. Salej mu tienil vo výhľade.